Ahojte. V predchádzajúcom videu som zabudol povedať, že v tom Lučenci na tej burze som kúpil ešte dve takéto táborové pošty. A mal pán tam viacej, len som to zobral kvôli pečiatkám. 8. Honvédsko-Husársky pluk. A dneska som to až tak pozeral, videl som, že sú proste otvorené. Sú adresované do Lučenca Losons. To ma zaujalo. A dneska ich tak pozerám. Otvorím. Naozaj som to tam nevidel. A čo ma aj mrzí, lebo ich tam mal viacej. A keby som to vedel, za chvíľku uvidíte, čo vlastne myslím. Dobre, tak to je list napísaný. Je to... No po maďarsky nevadí. Si dám naspäť, aby som vedel, že ktorá pošta bola skade. No a teraz to príde. A som to otvoril. List. A pri liste fotka. To je nejaký kulomet. Tu je ešte písané. Takže keby som to vedel, že tam sa môžu nachádzať aj fotky, tak by som ich tam poprezeral. A tam, kde by boli náhodou, ak by ešte boli ostatné fotky, dáke fotky, tak by som to kúpil od toho pána. No toto bola riadna náhoda. Ale som to vyberal len kvôli pečiatke. Táto pečiatka. Takže šťastie. Pošťastilo sa trochu. A dúfam, že ďalší mesiac mi vyjde voľná nedeľa, aby som tam išiel. Ak tam ten pán bude, tak tú poštu poprezerám. Normálne, že nakúknem do nej, či tam náhodou ešte nie je taká fotka, ale toto je naozaj super. A kvôli pečiatke mám aj fotku. Paráda. Takže ten tesák, keď som predstavoval, na toto som zabudol, lebo to som mal na poličke položené. Zabudol som toto povedať o tomto. Takže ešte toto sa mi tam podarilo kúpiť. A hlavne kvôli pečiatke a Losons. Lučenec. Takže sa mi možno ešte pošťastí o mesiac. Je to adresované na to isté meno, tuším. Áno. No to našli niekde na padláši, alebo... Takže, ak sa vám video páčilo, dajte like, ďakujem, ahojte.